Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsy a vítam vás pri našom 5. dieli Let's Playu z Farming Simulatoru. A áno, tentokrát som sa nepomýlil a nepovedal som multiplayer ako v minulom dieli. Nebojte sa, ja to veľmi dobre viem, len som to zistil až po počúvaní toho videa po nahratí, takže nechcel som mi to nahrávať znova a bolo by to aj také nepríjemné a neviem, ako by som to spravil, takže nechcel sa mi to už potom, keď každopádne dopadlo to dobre až na ten úvod, no. Tak dneska opäť pokračujeme vo farmárení a ako môžete vidieť, tak toto pole je kompletne zasadené, už je aj poliaté, takže už ho stačí len zasiať druhú stranu, respektíve zasiať toto druhé pole a máme 11 000 peňazí, čo je naozaj dosť už. A 11 000 peňazí, najprv si tohto nasmerujeme, dobre, tak ešte trošičku. Eňoňuňo chlapec, eňoňuňo, skvelé. Tyto rob pekne, nám sa to nechce. No, tuto je traktor, bože môj, to je traktor. A kosačka? Počkaj, vysypem ťa. Respektíve nie, nevysypem ťa. Presunieme si kosačku v tomto dieli, respektíve ja som vám už povedal, keď som ten diel vyfailoval, tú misiu, tuším to bolo v dieli číslo 3, keď som ju vyfailoval, že som to proste pokazil a nedopadlo to najlepšie, tak som povedal, že sú premiestním za kamerou, ale bohužiaľ nestalo s tomu tak, nikdy som na to nemal čas a no viete, ako to chodí, keď nestíhate, hrozné čosi. No a každopádne dneska už mám čas, takže nahrávame veselo ve hre, veselo, poďme šup. Aha, golfista, chodia rovnako, to budú nejakí bratia. Počkaj, pokosný nohy, poď sem. No. A nič, okej, tak ty si nejaký nepokositeľný. Okej, tak na teba kašlem, vôbec mu nezaujímaš, vôbec. Šic okno. Tak a ideme opäť na to, takže presunieme si tú kosačku ku kravám. Teda ku ovciam, pretože ovce potrebujú jesť. A v dnešnom dieli sa pustíme na veľkochov ovci. Presne tak, veľkochov ovci, pretože moment, takto, a poď kos. Pretože ovce sú celkom dobrý zárobok a naozaj, ono to nezdá, ale keď tú vlnu nazbieráte, tak s ne máte celkom aj dobrý zárobok, naozaj celkom veľa peňazí za to máte, čiže naozaj skvelé, pretože my peniaze potrebujeme na tie lepšie stroje, na tie lepšie traktory, na výkonnejšie traktory, na o mnoho lepšie stroje, na o mnoho viacej krajšie stroje, na o mnoho zelenejšie stroje, pretože vlastne to je novšie, ako vám ukáže, moment, nejaký traktor, rýchlo traktor, no, rôzne traktory. Tak tie novšie traktory sú zelené, vidíte to, no okrem toho tu ten jediný, ale proste tieto sú zelené, vidíte, no až na tento, no tak čo vám na to poviem, zelené krásne veci, kos. No a my tuto tu pokosíme a plánujem to vysýpať rovno ovečkám, 2900, hej, ako fakt nie, to je málo, prepačte, málo, 2900, to sa mi neoplatí, smola, na budúce, call me next time. Call me next time. Dobre si to povedal. Mal som pocit, že som to povedal zle. Nevadí. Každopádne tento diel bude opäť 25 až možno 30 minútový. Neviem, ako sa mi podarí. Ale každopádne došli mi slova. Nerobím si stradu. Tento diel nahrávam tesne po Skyblocku. Takže už naozaj skvelá nálada. Dotočil som Skyblock a pustíme sa na Rage Quit mapu CTM. Niekto to nazýva Rage Quit. Ja to nazývam Rage Quit mapa, pretože naozaj pri tom sa tomu rejčky tu nevyhnete. A počkaj, dáme si devinu, oddialíme si to a my musíme ísť sliepky, tak tam bývame, to je jasné, a my ideme ešte za ne, takže bože, to je až tak ďaleko, no to nemyslíte vážne, no kúsok sa prebehneme alebo nie, ja to zapravím za kamerou, takto sa dohodneme. Tamto, kým to posadí, to chvíľku bude trvať, to je jasné. Takže my si môžeme nakúpiť najprv ovečky. To je úplne jasné, takže ideme na to zvieratá. Oviec máme 10, to je naozaj málo, takže nakúpime si ich približne 100. No, či 100 budeme mať, to je no 100 asi na to nebude mať, 100 asi nie. 50, no 50 si nakúpime, skvelé. A teraz čo spravím, tak je, že moment, ako by som to spravil? Respektíve, čo by som chcel spraviť? Už teraz mi to ako si vypadlo. Bože môj, to mi nerobte Minecraft, teda Minecraft, Farming Simulator, to mi nerob. Čo som to chcel, neviete mi niekto povedať. No asi tým ovciam to ísť vysýpať, počkaj, traktor. Ovce, traktor, kde máte traktor, ovce?
To je krávsky. Tu sú ovce. No, z toho traktorika prosím ťa vystúp, lebo to je fakt bieda. Zoberieme to s krátkou, bež. Nejaká liána tu lezie von z toho. Kopíruje to po Minecrafte. No, copyright, nahlasujem copyright. A pozrieme sa, že ako sme na tom z štatistiky, pozor štatistiky. A vlna, máme 5 von. Tak to je naozaj bieda, to je naozaj bieda. Malo, produkujte ovce. Ja vám sa musím doniesť ten traktorik, takže ideme na to. Kosačka, proste prepáč, ale prepáčte mi to, ale tento diel bude taký, no nie že nudnejší, dúfam, že nudnejší nebude, pretože keby je nudnejší, tak to nevydám. Ja to si potom pozriem, a ak to pozeráte, tak som to vydal. Tak. No a teraz opäť doláme tu na náš prítomný Farming Everest. Takže opäť mapa. A ideme na náš Farming Everest. Farming Everest. To není Emerald, to je Everest. Everest. Farming Everest. A tá kosačka má nejaké krásne biele krásne biele disky. Len by ma zaujímalo, že prečo má ten predný taký škarečí a ten zadný taký bielší. To bude asi nejaká výrobná chyba u Amazonu. Nahlasujem, prosím, pekne. Toto berte ako nahlasenie reklamácie, žiadam reklamáciu. Vyhodil som za to 2500, tuším možno aj viac peňazí, dolárov, euro, alebo čo to je, dolár je to. A ono ako dajú mi takúto škaredu, aspoň svieti. Svieti, no ako, až na to, že to nie sú diody, no, môže byť, no. Tak ale čo, no ako tak. No, a pozrite, BMWčko. Vidíte, to som ešte rýchlejšie k BMWčko, teda pomalšie k BMWčko, to je naozaj hrozné. Práve nejaký strom, hrozné, čo si nič nevidím. Tak, a tam je nejaký Bentley, ako môžete vidieť, tam je nejaké, čo to je? Opel? Nie, to Opel asi nebude. Či? Neviem, čo to je. Každopádne, niečo to určite bude, neviem presne teraz, čo naozaj nenapadá mi. A tu je tá dedinka, takže my to zoberieme s krátkou, tu na ceste tento Mount Everest, teda Farming Everest. No a ako náhle nám dofarmí tam ten náš úžasný stroj, tam ten, jak sa to volá? Bože, tam to úplne vypadlo. Tam ako dosadí nám ten jačmeň na to naše skvelé, geniálne veľké pole, tak už budú zasadené dve polia a my môžeme urýchliť opäť čas. Takže, áno, to hack není. To nemôžete povedať, že by to bol hack, pretože keby to bol hack, tak by to do tejto hry presne nedávali, ale oni to sem dali, takže to môžete prehodiť a keď nechcete pri tom stráviť zbytočne 4 hodiny reálneho času, aby sa vám to vlastne doplnilo, alebo vlastne narastlo, tak tam proste strávite u toho možno 5 minút a takto napríklad vylezete Everest. Nie, robím si srandu. Strávite u toho napríklad 5 minút a dáte tam napríklad 120 krát rejty, takže to pôjde rýchlejšie. A nepovedz mi, že tam nevidieš, kosačka. To nehovor ani zo srandy. Tam ten Everest si vyšla a toto tu nevidieš. To si nerob srandu, počuj moja. Moja krásna, budem ťa volať horolezecká kosačka. Nechcem! Ja som povedal, že už takéto ponuky nebudem brávať. No tak tam nevylezeš. OK, chápeme ťa, horolezecká kosačka. Proste nemôžeš sa na niečo No nepovedz mi, že som sa sekol. Proste na niečo sa vyhovor, kosačka. Zabudla si istenie alebo niečo také proste. Nemôžeš len tak nevýjsť. Proste musíš vedieť, prečo nevýjdeš. Tak počkaj, šup. Máš slabý motor, čo? No jasne, kde by si ten motor vôbec mal, nejaký silnejší. Máš nejaký elektromotor. Šetríš energiu, ale nič nespravíš poriadne. A tu je samozrejme nejaký plot nejaký. Gazda tu má plot, samozrejme. Dom má rozmazaný, ale plot hlavne, že má dosť ostrý. Bože, tieto textúry. No a má tu hlavne shooter. Plot má spravený úplne skvelé, tu na ten výhlok, alebo ako by si to nazval, proste tam kliku mu trčí a tam už nič, no skvelé proste, čo má to úplne, proste úžasné ploty tu majú, no ako úplne nádhera. No a už dúfam, budeme aspoň u doma presne, už aspoň sme pri tých sliepkách, ešte nie sme ani pri tých sliepkách, no to je katastrofa, už aspoň doma chcem byť, a z domu k tým ovečkám to už tak ďaleko asi není, či? Máme plný kôš, takže už to dúfam vysypeme, no šup, vylez to. Toto dúfam vylezieš, no už to vylezieš až poď, ešte kúsok, ešte pár metrov, zapneme si C-čko a ideme na to pozerať, pozor, 3, 2, 1, no poď, ešte, a už za chvíľku pôjdeš dole, poď, a ideš dole, skvelé, dobre ty, cvičil si čo, no jasne, no, dobre ty, ti narastli nejaké svaly, počuj, nejak si nám zhrdavel. Nemôžeš brať toľko proteínov a raz za piatou vodový hrdza, vieš, počúvaj ma chlapec. Bože môj, tak rýchlo, taký mladý. Nič nejde?
Ako správny šofér sa pozrieme, nič nejde. Nič, OK, nič nejde, pohodička. Natáčame ďalej, teda naspäť natáčame. Natáčame v kuse, ale hráme ďalej, tak je to skvelé, lepšie povedané. Uff. Pozrieme sa na ten traktor, že či už to dohral. Oh, ten toho ešte má. Ten toho ešte má. Rozmýšľam, že si kúpim ešte jednu sadičku, aby som vlastne tie dve polia mohol zasádzať naraz. A potom by som si kúpil vlastne aj dva kombajny. A to by vlastne bolo celkom dobre výhodné. A tie kombajny nie sú ani drahé, ja tuším 25 tisíc stoja tie kombajny, čo naozaj nie je veľa. A keď rozbehneme ten biznis s tými ovečkami, viete, ako sa nám budú hrnúť peniaze? Ako by sme ich kradli, tak vám poviem, ako by sme ich kradli, proste normálne príďte do banky, vylúpite 100 tisíc, no len my to nevylúpime, ale my to zarobíme poctivo, len s tým rozdielom. Ale príde to tak rýchlo, ako keby ste to vylúpili. Tuším, že by to tak malo rýchlo prísť. Nie som si istý. Každopádne dúfam, že sa vám, no respektíve, zatiaľ čo som tak pozeral štatistiky, tak Farming Simulator je asi najhranejšia hra momentálne, teda najhranejšia, no jasné, že najhranejšia, pretože ju najviac hrávam. Aj mimo kameru a tak, proste to chápeme sa. Ale najpozranejšia hra na mojom kanáli, čo je naozaj skvelé, u každého je 150 plus hliadnutí vždy. Približne za týždeň sa tam nahromadí stovka a potom tých 50 sa tam nejako dohromadí dokonca. Presiahli sme hranicu 140 odberateľov, čo naozaj úplne skvelé, úplne awesome. A potom ďalej, čo tam ešte som vám chcel povedať, tak naozaj ten Farming Simulator zaprvé baví aj mňa a ako môžem vidieť, tak baví aj tú československú komunitu, aspoň tú, ktorá na mňa pozerá, za čo som vám veľmi vďačný, že tam je kopec lajkov, naozaj ma to vždy poteší. A teším sa na to nahrávanie, niekedy sa aj vykecám, ako napríklad teraz sa vykecávam, oh bože, tu by som vykecávam, tu by som mal robiť predsa farárov, veď som silne nábožný. Oh. Štefan. Počkaj, Štefan? Ja som povedal Štefan. Bože, ja nie som Štefan. Tá kosačka je Štefan. Budeme volať kosačku Štefan. Štefan. To si nezmer robíte srandu. No každopádne, rozbehol som aj trošku série s Mirom. Ako môžete vidieť, tú Teru som rozbehol s ním. Minecraft multiplayer som s ním rozbehol. A snažím sa do tej československej komunity pridať aj trošku nejakej inej hry. A nezakladať ten let's play predsa len na jednej hre a Minecrafte. Ako to je... Ako československá komunita má zafixované v hlave proste takú vec, že let's play je len na Minecraft. To ste kde videli toto tu? Veď proste let's play, ja tu v kuse s rukou niečo robím, proste let's play je na veľa hier, to je vlastne let's play, poďme hrať v preklade. A vlastne znamená to, že gameplay robíte s komentárom a komentovať sa dá predsa každá hra. Napríklad zoberte si toho MMORPG Terra. Podobne ako Vovko, dá sa komentovať skvelé, dá sa aj skvelé hrať, dá sa na tom aj zabaviť a podobné veci, to isté je Farming Simulator, sice iba farmíte, ale veď predsa o tom to je, nie? Potom Minecraft, ako to je naozaj dobrá hra, baví ma to, ale ako všetkého je naozaj veľa a naozaj, ako na dohrám ten Skyblock, tak proste, chcel by som už mať len tieto 3, nechcem, dajte mi pokoj. Tak chcel by som už len tie 3 série z Minecraftu, čo je vlastne Feed the Beast, to je vlastne modovaný Minecraft, to je úplne o niečom inom Minecraft, to je úplne z inej kávy, to je iné cappuccino proste a kávu máte Minecraft. A potom klasický let's play Minecraftu, to je jasné, to je môj základ, preto som začal zakladať channel a to boli vlastne moje prvé videá. No a potom už vlastne tam bude nejaká tá Rage Quit mapa v úvodzovkách, čo bude vlastne teraz by som mal začať točiť Waking Up, tuším sa to volá od Veša, čo je vlastne Rage Quit mapa v úvodzovkách CTM mapa, no a respektíve naopak, CTM mapa v úvodzovkách Rage Quit mapa by Capsy. Tak, každopádne tá mapa bude naozaj úplne úžasná, ja to už vidím, proste 5. diel a ja sa nepohnem nikam, ale to až, to tu nepatrí proste, teraz hráme Farming Simulator a práve ideme zle, ideme ku ovečkám. A dúfam, že teraz ty, čo ma pozeráte, tak sa dúfam nenudíte a nesedíte pri tom s podložnou rukou u počítača a nechystáte sa to vypnúť, pretože už fakt ideme do cieľovej rovinky, už posledný kilometr, možno 2, 3. Najmä to môže 2. Rád, viete, keď máte napríklad 1,5 milióna, na účte poviem príklad, hej, tak jasné, že zaokrúhliť je to podľa matematiky jednoznačne na 2, hej, a znie to aj lepšie mať na účte 2 milióny ako 1,5, to je úplne niečo o niečom inom. A zase keď máte niekam ísť a nechcete tam môcť ísť, tak zase zmenšujete, takže keď máme 2, tak ja to typnem na 1. To znie logicky podľa mňa.
No a samozrejme moja logika je na tom niekedy tiež biedne, to poznáme tiež. A už dúfam, ten chlapec to dorobil. Ježiši, to ešte to komu trvá. Oh, mal by som najať nejakého lepšieho, pretože tomu toto trvá strašne dlho a Boh vie, čo tam robí, on sa tam určite niekde šunkyvala. A tam niekde vyvaľuje sa na pláži a pritom ja tam makám mu nejaký jeho syn, ktorý ledva zaraďuje jednotku na traktore. Detail. Teraz tú kosačku konečne vyprázdnime tým ovciam, aby produkovali, pretože keď si dáte takto ičko, dáte si štatistiky, tak tam máte počet ovcí, krmný žľab, takže 0, a produktivita 5%. A keď im tam prikúrite, neprikurujte im, jasné? Neprikurovať. Proste keď im tam prihodíte jedlo, ako trávu, oni žerú len trávu, tuším, to krmivo, to miešané, tú slamu, s tým neviem čím, a ešte neviem čím, a ešte do toho tam naliete, neviem čo. Tak to je pre kravy, to aspoň to viem. No a vlastne ovce papajú, slušne sa by vyho... Alebo vlastne nie, ovce žerú, pretože to sú zvieratá, oni môžu povedať, že žerú. No jasné. Oni ako žerú tú trávu, no a vlastne vy keď tú trávu dodáte, tak oni vlastne sa im zvýši produktivita. A tuším, že normálne majú na 5% a teraz by to mali mať na 100%, ale nie som si 100% istý. Ale pravdepodobne sa presunieme. Pravdepodobne sa presunieme na... Tuto pokosíme a... Moment, presunieme to tu. Pokosíme to tu, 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 pokosíme. Fajne, fajne, pokosíme to tu. Každopádne teraz už nemá... Vlastne máme plný, máme to plné, takže to vysypeme. Počkať, vysypať to. Vysypať, vysypať, vysypať. Šup. No, syp to tam dnu. Prečo to nechceš sypať? Počkaj, počkaj, ja to nejako spravím, ja to nejako spravím, moment, ja to nejako vyrieším. Vysyp to tam dnuka, proste to tam vysyp. No vidíš to. Ja keď zraz to budeš sypať mimo, ale... No proste, farming simulator, čo na to poviem? Proste som k tomu otočený chrbtom a chcem to sypať dnu? Nie, proste nie, on to bude proste sypať vedľa. No toto je... No toto je proste IQ na bode izbovej teploty. Čo izbovej teploty? Nejakého skladu? Toto je pod nulou. No pozrite, on to proste vyspal vedľa. A dal to vedľa. On to proste vidľa mi potom bude pracovať do toho dnu. Logika. Čistá logika. Krmný žľab 2500. Nehovorte, veď som tam práve vysypal celý svoj inventár. Respektíve celú svoju nádrž. A 5% stále 5%, to si mi nerobte ani srandu. Ovečka, poď tam, nazrieš z toho. No šup. Potom to tak zistíme. No vidíš, čo, ak si šikovný chlapec. Tak a teraz dáme escape, dáme tam, to je nastavenie a reálny čas tiežže, pokračovať 120, poďme van, šup, sej, teda vlastne raz, poďme, šup, naraz, rýchlo, vidíte 100% produktivita, práve to naskočilo, skvelé. A keby som teraz pozrieme, tak by mali to ovce žrať. A až jedna ide, až jedna, počkaj, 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 počkaj. Až jedna. Ok, tak tráva pekne nakosená, vidno, že to kosila profesionálna kosačka s profesionálnym šoférom. Nechcem, dajte mi pokoj, nechcem. No, dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ja si to musím niekde nastaviť, moment. Frekvencia misií, každých... Žiadne misie, no dáme si možno 20 minút, každých 20 minút, to môže byť. Nedá uca. Ó, ty sa, aká pekná. Nenka si to stane. Počkaj, ono sa na tú ovcu na vyliesť. No to je vtipné, práve stojím na ovci. Počkaj, počkaj, počkaj. Teraz som vedľa ovce a teraz nemám ovcu. No, daj dole hlavu. Šup, dole hlavu. Dole hlavu, pravím ti, daj dole hlavu. Nepozeraj tak na mňa, proste daj dole tú hlavu. Daj ju dole. Nechoď preč. Hej, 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 ona ma úplne ignoruje. A ty kam sa chcú, pýtaš? Detail. Práve mi vyskočíme, poď sem, poď sem, poď sem. Oh, som na ovci. No, bol som na ovci. Bol som na ovci, skvelé. Tak, a zabravíme tento traktorík, tento úplne úžasný traktorík. A zapojíme sa ňou vlečku, pretože vlečka je úplne skvelá vec. Áno, to naozaj potrebujete k farmáreniu, pretože farmárenie je naozaj úplne úžasná vec, ak viete, čo myslím. Bože, už rásť rýchlejšie. No, nacúvame tam pekne profesionálne, vysoko profesionálne. Šup, nacúvame tam, nacúvaj tam, skvelé. A takto, počkaj, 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 počkaj. Ale už by to malo rásť. Vidíte to? Ja som vlastne chcel zbehnúť ešte pod tú druhú sadičku, aby sme to potom mohli sadiť rýchlejšie.
Takže koľko stojí sedička? Moment. Zvieratá, traktory nie, čelný nakladač nie, sklizni bal, nie, áno, siace stroje 4500, mám 2000, ja som dobrý. No tak nič, pohoda, alebo respektíve, že by som išiel tu na túto vec predať, ako pozor by som sa je sadičku? Porozmýšľame každopádne. Poď sem. Sem, cup, nacúvaj, poď sem, počkaj. Počkaj, nacúvame tam, poď sem, tak, fešná, dobré. A ideme ťa predať, ako je mi ťa fakt ľúto, ako nejaký potinže, alebo ako to číta. Ideme ťa proste predať, no a Bentley, ako, ježiši, no, chcel som sa ti vyhnúť a skoro som nabúral ja, ale ja tak sa ti už nevyhnem. Pozor, som nepríjemne dobrý šofér, pozor, všetkým sa vyhýbam ako vysokoprofesionálny, učiteľ autoškoly, pozor, no, tak vidíte, to som dobrý. A na obzore nejaká dáma, pozor, nech sa naskočiť, máme svetla, pozri, zasvietím ti, chceš, naskoč, šup, pozri na to, nech sa naskočiť, šup, do dverí, ja zdvorím, nechceš nič, hej, ty prečo mi cez traktor, nechoď mi cez traktor, to si ako predstavuješ, ak si mi zobral rádio, tak ťa zastrelím, mám ho tu, počkaj, kde je rádio, tam je rádio, on tu má 3 rádia. To má asi každý na iný štát. Vidíte to? Takto sa vysoko profesionálne odberá na čierno rádio. Na čierno rádio? Počkaj, ono sa za rádio nič neplatí, tuším. Detail. No počkať, ideme si aj my cez traktor. No my proste nemôžeme, ona proste nám cez traktor môže ísť. No proste... Necháme, nejdeme to riešiť, to nemá význam. Počkaj, takže toto predáme z 12 000, skvelé. A kúpime si tu nejakú skvelú vec, úplne nejakú úžasnú, počkať, nakúpime tu. Tu by to malo byť lacnejšie, tuším. Tak, no ani lacnejšie to moc není. Ale je to tu, takže máme to tu. Nemusíme dávať cez pečko, ako vždy, klasicky, automaticky a neviem ešte čo. Počkaj. On má lampáž? On má lampáž, no to je skvelé. On má fakt lampáž, to som ani nevedel. Nasvietime všetky svetla, budeme rozsvietení jak OMV-ka v Bratislave. Takže, OMV-ka v Bratislave. Dúfam, že si nepovedal Slovnavská. OMV-ka je pri Viedni, to viem. Tuším. Medzi Bratislavou a Viedňou na tej diaľnici niekde OMV-ku som určite videl. A Slovnavská je v Bratislave, tak, presne tak. Takže budeme vysvietení ako Slovnavská. Ale keby som sa mal priznať, tak nikdy by som nechcel byť napríklad taký opravár z žiaroviek na takej OMV-ke. Ten, kto videl OMV-ku, tak tam meniť žiarovky, tak to by som mal do konca života job. Pretože tam tých žiarovok bolo tak strašne veľa, ale že tak strašne veľa, že tak strašne... nie, neopakuj to toľkokrát. Proste strašne veľa žiarovek tam bolo, úplne brutálne veľa. No, čo ma to poviem viac. Tu nám vysypeme toto tu, teda vlastne vyložíme to tu, stoj. Zoberieme si kombajna, zasvietno, má skvelé diody, no, skvelé, úplne úžasné, dáme mu sú dole, počkaj, dole choď, hore mi zavádzaš. Tak, otočíme sa vysoko profesionálne, toto tu je špinavé zrkátka, nevieš si ani umyť, preto máš také špinavé, nič sa znevidno. Ja samotný zahoram textúru tej hry, ona to nemá dokončené, ale ja sa snažím zahovoriť a zhodiť vinu na tohto tu, čo vlastne tu kombajn, čiže ja, o bože, tá hra má strašne dobugované zrkátka. Každopádne, nastavíme si kombajn na našu novú frekvenciu kosenia, no. Takže takto, počkaj, ja to chcem zdialiť, chcem sa tam takto, nacúvame si vysoko profesionálne, počkať. Ak, takto. Nacúvame, pozor. Pripraviť, takto sa pripraviť, rastie, vidím, nebojte, ja to všetko vidím, rasť, no, kravy máme nejakú, ja si kúpim jednu kravu a pozriem sa, ako vyzerá krava, OK, nekúpim si kravu, je to moc drahé na údržbu, no, chcel by som si našporiť na takúto vec, nevám dôkažem, ako sa to volá, volá sa to čelný nakladač, ale tento, no tohto nie, to si nerobte ani nádeje. Aj keď, ako ono by to šlo celkom, no ako 170 denne, flexibilný,
kompaktný, teleskopický, nakladá s výborným výhľadom do všetkých smerov a pohodlnou kabínou. Ako keby som tú kabínu otestoval ja však, nerobte srandu, nie? Ja doma sedím vo svojom kresle a tam neviem jedno, čo mám na, či sedím na lavičke alebo na luxusnom, zlatom, vypchatom, neviem čím ešte kreslom. Bože, vy rozmýšľate v tej hre, fakt. Ešte napíšte, akú má zásobu kanálov na rádiu, nie? Teda rádiu stanic. Tak, počkaj, ja sa pozriem. No, takto. No, krvný žľab sa im míňa. Vlnu produkujú, čo naozaj skvelé. Ideme sa tam pozrieť, koľko vyprodukovali vlny už. Chlapci naši mali. No. Presne tak. Sú to dobrí chlapci. Naozaj veľmi dobrí chlapci. Tak, a už tam sú 3 balíky. Nakoniec tam bude tuším 6. 2, 3, 3 krát 2, 6. Presne, nakoniec tam bude 6. A to už maximum. Potom to proste musíte to vybrať. Naložiť nejakom na plaťak. Odviesť niekam cigáňom, ale nie. Tak. Samozrejme, cigáňom som nemyslel zlom, hej. Cigáni ako, to sú, počkaj, ja som ju nechcel odpojiť. Cigáni, to sú takí naši dobrí spoluobyvateľia, ako, ešte nemusím platiť dane, lebo by som nepovedal toto slovo. Ale okej, okay, teraz keď som študent, tak dajme tomu, že sú dobrí spoluobyvateľia. Ale potom, keď budem platiť dane, tak to budú Nechcem hovoriť tou rečou, čo tak sa pípa napríklad na Titaniku, to SOS, ako sa pípa o, takto ty morzeovkou, pretože to by som hovoril píp, veď ako to myslím, nie? Taký vulgárny by som bol, viete, v preklade. No a ja si myslím, že to pole sa do budúceho dielu budem asi pokosiť musieť, pretože nechce sa mi na to čakať. Už sa mi na to nechce. Každopádne, rozlúčime sa, to bude asi najlepší spôsob. Každopádne, samozrejme ako každý diel, 5x55555x, poviem každopádne, na druhú, lomeno 1, 1 polovicu, z na 55 a podobné veci. No, takže ja sa mi preto sa delúčim, ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa nechať like a ak mňa nemáte ešte potvrdený odber, tak sa takisto potvrďte, ja to budem vďačný a uvidíme sa u ďalšieho dielu Farming Simulatoru, takže čaute.